Mišo, žiješ? Dobre, tak je to v pohode potom. Dámy a páni, vítajte na pôde ministerstva vnútra. Vyhlásenie bude mať predseda vlády Robert Fico a minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ako som už povedal, na ministerstve práce, rodiny a sociálnych vecí poradie môjho uvádzania mojich kolegov členov vlády do úradov nebolo stanovené náhodne. Nebolo robené tak, že kto mal čas, tak tam sme išli. Začal som úmyselne na ministerstve práce, pretože to je a bude vlajková loď sociálnej politiky tohto štátu a aj vlády, ktorú vediem. A mám veľké očakávania, pretože našim cieľom je nie porovnávať čísla, ale aby sme mohli konštatovať po skončení mandátu tejto vlády, že na Slovensku sa žije lepšie, ako sa povedzme
žilo v septembri alebo októbri 2023. Potom som sa rozhodol, že prídem na ministerstvo vnútra, pretože ľudia musia žiť aj pokojnejšie, aj bezpečnejšie vzhľadom na to, čo sa momentálne deje vo svete. A teraz už nejde len o nelegálnu migráciu. To, čo sa dnes deje v Izraeli, môže vyvolávať také bezpečnostné riziká pre Slovensko, ktoré budú predovšetkým určené do pozornosti tajných služieb, ale aj ministerstva vnútra. Preto náhoda to nie je, že som došiel ako na druhé ministerstvo, na ministerstvo vnútra. Boli mi predstavení najbližší spolupracovníci pána ministra a keďže sme v štádiu programového vyhlásenia vlády, ktoré pripravujeme, nerád by som išiel do nejakých detailov, o ktorých sme spoločne s pánom ministrom hovorili, ale sústredím sa na dve veci, kde chcem pánovi ministrovi vysloviť plnú podporu. Poprvé vyslovujem pánovi ministrovi plnú podporu pri personálnych rozhodnutiach, ktoré urobil hneď v prvých dňoch svojho úradovania na ministerstve vnútra. Stretol som sa počas Európskej rady s predsedničkou Európskej komisie, ktorej som povedal, že našou odpoveďou na tie zločiny, zverstva, zlodušiny, ktoré tu páchali Čurilovci, Hamran a podobne, nebude revanš. Ale budú vecné rozhodnutia personálneho charakteru, ktoré sú v súlade so zákonom. A bude to novelizácia trestného zákona a trestného poriadku, o obsahu, ktorej chceme rokovať s Európskou komisiou, aby nedošlo k nejakým nedorozumeniam. A preto rozhodnutia, ktoré prijal minister vnútra, majú svoju vnútornú logiku. To nie je žiadny revanš, revanš vyzerá inak. Keď sa niekto sťažuje na revanš, tak nech si spomenie, ako to je ráno o 5. vykopnúť dvere, udrieť samopálom príslušníka rodiny do brucha, obviniť bez dôvodov, nárok zatvoriť do väzby, tam mu dokonca ešte robiť zle tým, že vám menia poštu alebo iným spôsobom vám ubližujú a potom vám povedia po dvoch rokoch, že prepáčte, ale bolo to všetko jeden celý omyl. Touto cestou my nepôjdeme. Pôjdeme cestou zákonnou, pôjdeme cestou, ktorú si môžeme z hľadiska aj postavenia Slovenska dovoliť. Druhá téma, dámy a páni, o ktorej sme hovorili, je nelegálna migrácia. Pamätáte sa, ako všetci hovorili, nedá sa. Nemáme kapacity, nejde to. Až boli zavedené alebo obnovené hraničné kontroly na hraniciach s Českou republikou, na hraniciach s Polskom, a vtedy sa zrazu začala vláda spamätávať a zrazu aj boli policajti, aj boli nejakí vojaci, ktorí sa minimálne postavili na hranice a kontrolovali príchod nelegálnych migrantov. Vážené dámy a páni, ak to porovnáme, tak za týchto 10 mesiacov v roku 2023 došlo na územie Slovenska 46 tisíc nelegálnych migrantov. Oni došli voľne ako na výlet. Na hraniciach ich nikto nečakal, nekontroloval, prešli cez hraničné prechody, zaklopali na najbližšom oddelení polície, tam ich vybavili nejakým papírikom v rozpore so zákonom a potom buď sa pohybovali po území Slovenska, alebo išli ďalej. Vítam úplne vážne, že ministerstvo vnútra si ako jednu zo svojich priorít postavilo zabezpečenie všetkých prekážok pre nelegálnu migráciu a preto som rovnako privítal aj správu, že dnes večer bude mať možnosť vidieť nasadenie aj policajtov, aj vojakov v živej akcii. Toto nie je žiadny nácvik, to nie je tréning. Jednoducho ministerstvo vnútra v spolupráci so zbrojenými silami ide nasadiť pomerne veľkú živú silu a techniku prakticky na celej zelenej hranici s Maďarskom. Po 19. hodine táto akcia začína. Ja sa pôjdem pozrieť na jej začiatok, na diaľničný hraničný prechod medzi Bratislavou a Rajkou. Ak máte záujem, budete tam samozrejme vítaní. Ale uvedomujeme si, že nelegálna migrácia, pokiaľ nebude pod kontrolou, tak môže spôsobiť, že sa budú prichádzať závadové osoby, ktoré sú napojené na teroristické štruktúry. Závadové osoby, ktoré nám tu môžu spôsobiť obrovské problémy. Prosím, to, čo sa deje dnes v Gaze, vytvára, ako som už povedal na úvod, obrovské bezpečnostné rizika pre Slovensko a práve nelegálna migrácia môže byť zdrojom tohto nebezpečenstva. Ďalej som s pánom ministrom hovoril aj o veciach, ktoré sa týkajú samotného fungovania ministerstva vnútra. Viete, že tu nejde len o policajný zbor. Ide tu samozrejme o hasičov, a nielen profesionálnych, ale aj dobrovoľných. Ide o civilnú ochranu a ide o ďalšie aktivity, ktoré spadajú pod rezort ministerstva vnútra, ktorý je obrovský.
A pán minister môže akurát a každé ráno sa zobudiť s tým, že k domu kdejaký prúser vyvedie z tých niekoľko tisíc ľudí, ktorých má pod svojou vlastnou kontrolou ako minister. Ako som to povedal aj dnes pánovi ministrovi práce, hovorím to aj pánovi ministrovi vnútra. Bez ohľadu na to, že pochádzame z rozdielnych politických subjektov a sme koaliční partneri, budem zaujímavým, pán minister, pokiaľ budete postupovať zákonne, tvrdo a nekompromisne stáť. Budem za vami stáť, pretože Slovensko potrebuje zložky, ktoré budú na Slovensku robiť poriadok, keď je to nevyhnutné. Ale nepotrebujeme zložky, ktoré budú zneužívať trestné právo na likvidáciu opozície. Touto cestou nepôjdeme ani my a nepôjde ani žiadna iná politická strana, ktorá dnes stvorí túto vládnu koalíciu. Pán minister, želám vám a vašim kolegom, štátnym tajomníkom a ďalším vybraným funkcionárom správne rozhodnutia. Myslím, že už je zverejnené, že vo štvrtok, hovorili ste už o tom? Ešte sme to nekomunikovali. Dobre, tak to budete komunikovať vy. Je zasadnutie vlády v popoludňajších hodinách, kde budeme prijímať určité rozhodnutia, ale už to nechám na pána ministra vnútra, aby svoje rozhodnutia pred s vami komunikoval. Takže považujem toto uvedenie do funkcie pána ministra vnútra z mojej strany za ukončené. Dohodli sme sa, že sa v krátkom čase opäť stretneme, tentokrát už pri odbornom stretnutí, ktoré sa bude týkať priamo programového vyhlásenia vlády. Ďakujem, pán premiér. Ďakujem pekne. Ďakujem aj takto verejne za podporu, ktorú som od pána predsedu vlády dostal. Ja chcem ubezpečiť všetkých obyvateľov Slovenska, že mojou absolútnou prioritou je bezpečnosť ľudí žijúcich na Slovensku. Je to moja priorita a budem robiť všetko preto od prvého dňa nástupu na túto funkciu, aby som zabezpečil bezpečnosť ľudí, aby sa cítili v tejto krajine bezpečne. Chcem sa poďakovať pri podpore v mojich personálnych krokoch, ktoré som urobil na začiatku. Garantujem vám, že každé jedno personálne rozhodnutie, ktoré urobím, bude v súlade so zákonom. Pre mňa neexistuje žiadna privilegovaná skupina ani policajtov, ani úradníkov, ani nikoho. Som človek, ktorý si ctí zákon, ctí si právny štát a v tomto smere budem rázne pokračovať aj ďalej vo všetkých svojich personálnych krokoch, ale tak, aby sme vždy rešpektovali zákon, pretože doba pomsty politickej tu skončila. Tá tu fungovala posledného 3,5 roka. Slovičko pomsta ani revanš ja nemám ani vo svojej osobnostnej, ani personálnej výbave. Táto doba pomsty, ktorá tu bola za vlád bývalých, skončila týmto dňom. V rámci týchto personálnych otázok vás chcem informovať, že dnes požiadam listom pána predsedu Branobezpečnostného výboru o zvolanie výboru tento týždeň, kde ho požiadam o vypočutie verejné svojho kandidáta na šéfa inšpekcie policajnej. Budem rád, ak týmto výborom prejde, aby ho vláda tento týždeň vymenovala. Kandidátom na šéfa inšpekcie je pán Branislav Zúrian a bude pre mňa cťou, ak výborom prejde a vláda ho vymenuje za šéfa inšpekcie. Rovnako vás chcem požiadať a informovať, že v rámci bezpečnosti na Slovensku je absolútne kľúčovou témou, ktorú aj my na rezorte vnímame, totálne nezvládnutá situácia s nelegálnou migráciou a to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo som učinil personálne kroky voči vedeniu policajného zboru. Tá situácia je, ako povedal pán premiér, absolútne nezvládnutá. Nárast nelegálnej migrácie oproti minulému roku je viac ako 700%. A tak sa ukazuje, že aj opatrenia, ktoré by sme štandardne prijímali na začiatku takejto migračnej vlny, sa už dnes javia ako nedostačujúce. My dnes nasadíme masívnu aj personálnu techniku, personálne zdroje, aj ľudské zdroje, aj technické zabezpečenie na to, aby sme zelenú hranicu kompletne chránili. Vnímame, že pokles možno v najbližších dňoch v prípade nelegálnych migrantov tu aj v kontexte vecí, ktoré sa dejú na srbsko-maďarskej hranici je, ale situácia vo svete je extrémne vážna a očakávame veľkú vlnu nelegálnej migrácie. Preto som aj pána predsedu vlády poprosil, aby sme v čo najbližšom čase zvolali Bezpečnostnú radu štátu, pretože máme informácie o tom, že Slovensko v tomto smere nečaká nič dobré a bývalé vedenie policajného zboru nechalo túto situáciu absolútne podcenenú. Ale som rád, že bežní, štandardní príslušníci policajného zboru sú pripravení chrániť naše hranice a som nesmierne rád, ako sa svoje situácie chopili ľudia, či už dočasne povolený prezident policajného zboru, alebo vymenovaný riaditeľ útvaru hraničnej a cudzineckej polície a že zmobilizovali za tak krátky čas akciu, ktorej svedkami budete dnes.
Ešte raz opakujem, je pre mňa absolútnou prioritou zabezpečenie ochrany ľudí na Slovensku, štandardnej, takej, ako sa patrí, aby Slovensko patrilo medzi najbezpečnejšie krajiny na Slovensku, na svete, nič iné a striktné dodržiavanie zákona. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Prajeme všetkým. Ďakujem. Tak sa vidíme večer o 19:00. Pani štátna tajomnička, porozmýšľajte, že študentov musíme s tým niečo urobiť. Dobre? Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujem.